Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní piatkovej relácie Metro dnes. Naším dnešným hosťom bude herec a parkourista Dominik Budinský, ktorý nám prezradí aj to, prečo si vybral taký netradičný šport a čo ho na herectve a dabingu baví. V reportáži vám prezradíme, či k Vianociam patria aj tradičné vianočné trhy. Začíname ale najskôr aktuálnymi správami. Vo verejnom priestore chce Bratislava v budúcnosti uprednostniť v prvom rade chodcov. Nasledujú cyklisti, verejná doprava, zásobovanie a služby, taxi, zdieľané automobily a až nakoniec individuálna automobilová doprava. Mesto chce taktiež zrýchliť verejnú dopravu a zvýšiť jej spoľahlivosť, a to aj na úkor spomalenia individuálnej automobilovej dopravy. Na zrekonštruovanej Karlovesko-Dúbravskej radiále upozornia chodcov na blížiacu sa električku nové svetelné stĺpiky. Zapínajú sa 7 sekúnd pred jej príchodom a po prejazde električky sa vypínajú. Umiestnené sú na priechodoch pre chodcov, najmä mimo priestoru električkových zastávok. Svetelné znamenie sprevádza aj signálny tón. Nové mesto si včera pripomenulo 30. výročie historicky prvého zasadnutia miestneho zastupiteľstva. Prvým starostom bol Miloš Lampert. Vtedajší poslanecký zbor mal 47 poslancov, v súčasnosti je poslancov 25, teda takmer o polovicu menej. Nové mesto vzniklo v dôsledku spoločenských zmien po roku 1989 podľa zákona o hlavnom meste Slovenskej republiky Bratislave z 13. septembra 1990. Ružinov plánuje spustenie druhého odberového miesta na testovanie COVID-19. Vzniknúť by malo v priestoroch miestneho úradu na Mierovej ulici. Mobilné odberové miesto v Dome kultúry Ružinov funguje stále bezplatne. Telefonicky objednať sa už žiaľ nedá, stále však funguje v najmä dopoludnejších hodinách bez objednania. V Starom meste budú od dnes fungovať dve mobilné odberové miesta. Jedno bude zriadené v novej budove zariadenia opatrovateľskej služby na rohu ulic Palárikova a Dobšinského, neďaleko hlavnej stanice, druhé v Staromestskom centre kultúry a vzdelávania na Gaštanovej ulici. Pripravená bude mestská časť aj na testovanie v súvislosti s otváraním škôl. Staré mesto odmieta kritiku, ktorá sa na ne vzniesla v ostatných dňoch v súvislosti s povolením tzv. Food truckov na Hviezdoslavovom námestí. Obyvateľom však už mestská časť adresovala výzvu na zodpovednosť a situáciu pravidelne monitoruje. Samospráva je v prípade potreby pripravená prijať patričné opatrenia. Ďalšie obľúbené podujatie sa predčasne končí. Včera bol naposledy otvorený aj zimný tyršák na Tyršovom nábreží, ktorý si za krátky čas získal medzi Bratislavčanmi obľubu. Zimný tyršák ponúkal jedlo a pitie, vrátane predvianočnej klasiky ako cigánska pečienka, lokše, varené víno či punč. Súhlasíte s tvrdením, že k Vianociam neodmysliteľne patria aj vianočné trhy? Ak áno, nenechajte si újsť nasledujúcu reportáž. Ovplyvnila pandemická situácia nejako predajcov a celkovo peknú predvianočnú atmosféru? Ako to vyzerá na vianočných trhoch, kde sa samotné trhy konajú a čo všetko ponúkajú, sme boli zisťovať s našou televíziou. Vianočná tržnica v Starej Tržnici ponúka obyvateľom alebo návštevníkom zmes rôznych lokálnych producentov, dizajnérov, autorov. Čiže nájdete tu združené organizácie, ktoré zastrešujú napríklad Festival Brak, napríklad tradičný Urban Market alebo Trh Piac Markt, čo sú vlastne potravinové alebo sobotné trhy v Starej Tržnici. Koľko predajcov tu nájdeme? Takže v tržnici nájdeme okolo 100 predajcov, by som povedal. Aký sortiment môžeme nájsť u týchto autorov? U tých našich vlastne v našej zóne môžeme nájsť vlastne rôznych autorov alebo autorky, ktoré ponúkajú lokálny dizajn, módu, kreatívnu tvorbu, teda vlastne šperkárov, keramikov, porcelán, rôzne napríklad diáre, teda oblečenie, ako som už spomínal, od tričiek, šatiek. Čiže ten sortiment je veľmi rozmanitý a pestrý, by som povedal. Koľko ľudí možno navštevuje trhy teraz oproti minulým rokom? Badáte nejaké zmeny? A tým, že je to taká nová špeciálna edícia, je to aj tá návštevnosť je iná ako, lebo tradične býva market iba počas jedného víkendu, kde ako keby koncentrovane príde veľa ľudí naraz, ale toto je rozťahané ako keby do celého mesiaca.
a ešte je to aj cez týždeň, takže je to také trošku iné, ale my tým, že musíme sledovať tú návštevnosť, tak vieme, že sa premelie okolo 6000 ľudí. Dokedy je možné trhy navštíviť? Takže trhy bude možné navštíviť každú stredu až piatok, a teda až do toho posledného pred vianočného týždňa, čiže do 18. decembra. Čo ponúkajú potravinárske trhy obyvateľom? Tak na potravinových trhoch, jak je to už u nás tradícia 6 rokov, dávame priestor hlavne remeselným výrobcom kvalitných potravín. Ľudia si tu môžu v rámci tohej vianočnej tržnice kúpiť viac menej také delikatesy v spotrebiteľských baleniach, rôzne korenia, čokolády, kávu, alebo od malých producentov slovenských džemy, bylinky, cukrárenské výrobky, ktoré sú už určené na čas Vianoc. Koľko predajcov tu nájdeme? Tak variuje to z týždňa na týždeň, sa tie počty predajcov menia, ale dokopy medzi 80 až 100 predajcov v rámci celej tržnice na prízemí a na poschodí. Je to veľký rozdiel oproti minulým rokom, keď nebola pandémia? My si myslíme, že títo malí predajcovia, aspoň aj na sobotných troch, to vidíme, že oni sú vďační za každý priestor pre ich odbyt, čiže ten záujem z ich strany je veľký. Tento formát, čo robíme, je poprvýkrát, takže porovnávať to s minulým rokom je ťažšie, ale záujem na oboch stranách, aj zákazníci, aj tí predajcovia, je veľký. A potravinové trhy fungujú odkedy dokedy? Potravinový trh mávame štandardne každú sobotu od 9. hodiny do 15. A tam ale si ľudia môžu kúpiť len potraviny. A tieto vianočná tržnica, to sú trhy v rámci stredy, štvrtkov a piatkov, vždy od 12. do 20. A samotné teda potravinové trhy budú otvorené dokedy? Dokedy je možné navštíviť tržnicu? Posledný trh, ktorý sa bude konať v starej tržnici, bude v sobotu 19. decembra. A čo ľudia? Tešia sa aj tento rok z vianočných trhov a vychutnávajú si ich naplno? Neodradila vás momentálna situácia od návštevy vianočných trhov? Neodradila, lebo vianočné trhy majú svoju atmosféru a tá sa nedá ničím iným nahradiť, takže neodradila. Prišli ste sem cieľene niečo pozrieť a hľadať? Viete čo, prišla som cieľene pozrieť, čo je tu iné, nové, čo by som ako darček mohla kúpiť. A našli ste už niečo? Viete čo, pozerám knižky, takže vyberám, ale sú tu rôzne veci, takže možno, že ešte niečo mi padne do oka. Nenecháte sú trhy nikdy v tomto predvianočnom období? Nie, myslím si, že nie, lebo je to tradícia. A chýba vám tu niečo na tohto ročných trhoch? Tak chyba, no každý si nájde, ja si myslím, že čo hľadá, alebo potom zase niečo inde, ale v podstate si myslím, že je tu zastúpené rôzne všeličo, takže áno, myslím si, že je všetko. A boli ste pozrieť ešte aj niekde inde? Viete čo, momentálne nie, toto je také prvé. A chystáte sa ešte? Áno, myslím si, že áno, tak patrí to k Vianociam, tieto trhy všeobecne. Okrem starej tržnice sa konajú trhy aj na Hviezdoslavovom námestí i Tyršovom nábreží. S akými produktami prichádzate na trhy? Tak v starej tržnici sme zručne zdobenými medoníkmi. Všetko, čo u nás nájdete, je ručná práca, či už pečenie, či dekorovanie. Aká je návštevnosť? Myslím si, že veľmi dobrá. Takto ráno vždy o 12. viac ľudí sa nahronie, po obede je trošku útlm a k večeru si myslím, že tí ľudia je o to najväčší záujem do tej 8. Ste tu prvýkrát na takýchto trhoch? Áno, prvýkrát. Túto stredu sme začali a dostali sme pozvanie na poslednú chvíľu. Už sme si mysleli, že sa v decembri budeme trošku nudiť, ale sme veľmi radi, že nakoniec máme možnosť prísť aj do Bratislavy. Vyrábate vy všetky ručne, alebo akým spôsobom vznikajú tieto medovníky? Je to celé ručne, naša rodina sa tomu venuje. Vlastne moji svokrovci s tým začali, my s manželom sme sa teraz k ním pripojili. Každý jeden kus je ručne vykrojený, aj to zdobenie, vlastne nejako si to neuľahčujeme, je to obyčajná bielková poleva a mikrotenový sáčok a zdobíme. No sú to roky praxe. A ako sa vám páči táto kombinácia trhov potraviny s ostatným druhom sortimentu? Ja si myslím, že to je dobre vymyslené, niekoho zaujímajú iné veci, každý si to tu prejde, porozmyslia, čo si kúpi a má hlavne veľký výber, takže ja si myslím, že to je veľmi dobré. Ak ste nevedeli, či sa trhy niekde konajú a či sa tam oplatí vôbec ísť, dnešnou reportážou sme vám snaď vaše otázky zodpovedali. Pre televízu Bratislava, Simona Halamičková. Už ako malý túžil účinkovať v televízii, čo sa mu splnilo. Vždy chcel dabovať rozprávky, aj to sa mu splnilo a jeho prvý dabing bola rozprávka Vili a kúzelná planéta.
Zaujal ho netradičný šport a keď si spoločne s nami pozriete, čo sa v ňom už naučil, dá sa povedať, že aj to sa mu splnilo. Že by dieťa šťastený? Možno. A možno iba pracuje na tom, čo chce a čo ho naozaj baví. Viac nám o sebe prezradí detský herec a dabingový herec Dominik Budinský. Dominik, vítam ťa v štúdiu televízie Bratislava. Ahoj. Ahoj. Začnime tým, čo som už avizoval, ako štvoročný si vystupoval v televízii. Ako sa ti to podarilo a čo to bol vôbec za projekt? No, bol to projekt, teda každý niekde začínal, bol to projekt Dormeo a začínal som tak, že som bol taký, že som stále chcel byť v televízii a vedel som všetky reklamy na spameť, lebo ma to strašne bavilo. A tak som sa dostal do toľky. Ako to bolo vôbec možné? Oni si ťa vybrali, alebo bol si niekde zaregistrovaný v nejakej castingovej agentúre? Moja mama ma zaregistrovala a bol som z toho vážne nadšený. Čo si tam vlastne musel robiť v tej reklame? Alebo vystupoval si tam si ako malé dieťa a musel si tam spať? Alebo čo to bol konkrétne za záber alebo za reklamu? Ja si to moc nepamätám, ale viem, že som tam strašil. Som tam bol ešte s takými dvomi babami a som tam strašil a robil niečo. Neviem, ale mám z toho spomienky dobré teda. Takže bavilo ťa to, chcel si v tom pokračovať. Aj si pokračoval ďalej, aj v podobe filmov točenia, ale aj s dabingom. Ako si sa vôbec dostal k dabingu? Ako štvoročne si vystupoval v reklame, ešte si možno nevedel dobre rozprávať a čítať, ale čo ten dabing? No, k dabingu som sa dostal kvôli spievankovu, lebo jedna mamička ma pozvala do štúdia a tam som si prvýkrát skúsil dabing a odtedy dabujem. A ide ti to? Áno. Tvoja najťažšia a naopak najľahšia postava, na ktorú si doteraz spomínaš alebo si pamätáš? Asi najťažšia je Willy, z Willy a kúzelná planéta, lebo tam som ešte tak začínal. No. Čo tam bolo najťažšie? Veľa toho bolo, veľa. Napríklad skús nám prezradiť alebo našim divákom, ako ten dabing vôbec funguje alebo ako to vnímaš ty z pohľadu detského dabingového herca. Ja to vnímam tak, že ako to vysvetliť? Máš pred sebou mikrofón, scenár a telku. A to znamená scenár, telka, áno. Mikrofón. Áno. A čo je tvojou úlohou? Musíš čítať, čo máš v scenári, ale musíš ísť aj do synchronu. Teda, riafať sa na tie ústočka, tak áno. Aby to ostatných divákov alebo deti nerušilo. Áno a je to také iné, že sa musíš aj kúkať na papier, aj na telku a musíš dve veci robiť naraz. A naopak tvoja najľahšia postava, ktorú si si povedal, jej, toto by som si zopakoval pokojne aj zajtra, aj kedykoľvek. To neviem, ale viem, že sa mi najľahšie robí horory. Horory? Lebo prečo práve horory? Tie ma asi najviac bavia. Aj napriek tomu, aký si malý, nebojíš sa toho? Alebo nemajú niekedy režiséri problém s tým, Dominik, koľko máš rokov, toto je také náročné, toto by nemalo ešte vidieť žiadne dieťa, ale je tam teda nejaký detský herec, ktorého potrebujeme nadabovať. Nestalo sa ti to niekedy? Mm-mm. Ale som rád, keď dabujem nejaký horor. A zatiaľ aj v pohode spávaš? Pokiaľ áno, vidíš áno. Ten horor, nemáš nejaké nočné mory? Nie. A mama je s tým takisto, alebo rodičia sú s tým v pohode? Uh-huh. Poďme teda ďalej. Ja som si ťa pozval do štúdia nielen kvôli tvojim hereckým, alebo hereckým úspechom, alebo v dabingovým úspechom, ale dosahuješ úspechy v detskom veku aj za tvoje možno nie príliš bežné hobby, a nezvyčajné hobby. Prezrad nám, ako si sa k tomu dostal a čo je to vôbec za hobby. Zatiaľ som to neprezradil našim divákom, tak skús nám to prezradiť ty. Je to parkour. Parkour. Alebo a čo je to vlastne teda ten parkour? Parkour môže byť aj freerun, ale freerun už je niečo iné. Parkour je sa čo najrýchlejšie dostať z bodu do bodu, ale freerun je aj tam robiť nejaké salta a tak. Napríklad z bodu do bodu. Keby sme sa rozhodli, že od tvojej pozície alebo za tvojou stoličkou sa chceš dostať k našej druhej kamere, ale musíš popri tom preskočiť tento adventný veniec, tak dokázal by si to? Áno. Bez toho by si sa dotkol tých sviečok, možno. No tak možno. Nebudeme to teraz skúšať samozrejme, ale aj naši diváci si môžu pozrieť tie ukážky, ktoré si sa učil. No jedna z nich, naozaj ja som trpol, keď som si ju pozeral. Ako dlho si sa napríklad učil
ten výskok z toho stromu v prírode, bolo to také ľahké, lebo koľko trvá vôbec naučiť sa technicky jeden takýto cvik bez toho, aby sa človek zranil, padol alebo poranil? Veľmi dlho, teda napríklad celto dosadu som sa učila aj rok a pol. Tak dlho? To bolo jedno z najťažších, lebo tam není iba to, že sa to ideš učiť a že sa bojíš, no, že sa hlavne bojíš, lebo ideš proste dozadu skočiť a bojíš sa, že padneš na hlavu. Uh-huh. Ako sa to vlastne učí, alebo kde sa to učí, tak aby si sa neporanil, aby si, nedaj Bože, nezlomil väzy, alebo nejakým spôsobom sa nezranil? Ono to ide rôznymi vrstvami? Áno. A najprv hala, potom trávnik, potom niečo ťažšie, niečo ťažšie, niečo ťažšie a potom to vieš. Ale to trvá strašne dlho. A tento konkrétny teda cvik si sa učil koľko? Keď si hovoril, že iba salto si sa učilo rok a pol, ten, ktorý diváci si mohli pozrieť v rámci tej ukážky, že skáčeš dozadu a ešte si dopadol vlastne aj na nohy. Dlho. Ale neviem koľko presne, ale trvalo to veľmi dlho, lebo parkour robím asi tak 3 roky. Čo ťa na tomto netradičnom športe najviac zaujalo? No, najprv to začali robiť moji kamaráti a tak som to začal robiť aj ja. Oni ťa inšpirovali alebo videl si už nejaké kúsky, ktoré si dokázali alebo dokázali urobiť aj na ulici? Áno, videl som to tak, že to má niečo, je to zábavné. Á, to chcem urobiť aj ja, ale dobre, to bolo prvý krok, druhý krok bol, ako si spomínal a prezradil našim divákom, jedno salto sa učí rok a pol. Neodradilo ťa to? Neodradili ťa tie modriny, alebo aké si mal najťažšie zranenia? Mal som, no nie veľa, mal som zranenia, aj niektoré natočené mám. Aha. Ale napríklad som padol zo stromu, kvôli tomu, lebo som si pricvakol šňúrku. Na topánke? Áno. A odtedy vlastne som trénoval iba so zipsom. Teda. A nikdy ťa to neodradilo natoľko, že by si si povedal, stačí, budem teraz skúšať nejaký iný koníček, alebo už sa nebudem venovať tomu parkouru? No, je to také, že keď sa mi niečo stalo, tak ten trik som netrénoval si pol roka. Aha. Takže napríklad salto s otočkou. Som vedel aj na zemi a zrazu som padol tak na brucho a odtedy som ho asi nerobil pol roka a znova ho už viem. A počas toho pol roka, kedy netrénuješ tento jeden cvik, vieš sa venovať ďalším? Alebo áno, si natoľko zranený, a že si povieš, že musím si dať naozaj teraz pokoj a až o pol roka, keď sa budem vedieť dobre hýbať, tak môžem trénovať ďalej? Skúšam ľahšie veci, keď sa mi niečo stane. A skúšaš to sám, alebo chodíš aj špeciálne za nejakým trénerom, ktorý ťa učí, aby si sa neporanil, ako to robiť, aby si sa nejakým spôsobom vystrihal niektorým nebezpečným situáciám? Chodím na tábory v lete. To sú aké tábory? Parkour škola. Parkour škola. A tam sa učíte všetky tieto cviky, všetky tieto premety, otočky? Oni teraz stavajú halu. Aha. A už sa na ňu strašne teším. A ako to vnímajú tvoji rodičia? Mamina je s tým v pohode, keď prídeš zranený, alebo keď vôbec videla niekedy tie tvoje salta a otočky? Či ťa v tom podporuje, alebo naopak má taký strach, že ťa odhovára a hovorí ti, Dominik, prestaň už tým parkourom, už si dokázal nejaké veľké úspechy? No, podporuje ma. Podporuje. Zvykla si. Už si zvykla. Kde ho najčastejšie trénuješ? Najčastejšie v hangeri, v hale. To je v hale. A nemáš problém s tým, že ľudia ti niekedy typujú menej rokov, ako v skutočnosti máš? Ne. No, prezrať našim divakom, koľko máš rokov? 13. 13. Takže pozeráte sa teda na 13-ročného parkouristu a detského herca. A posledná otázka, ako zvládaš vyučovanie počas týchto obmedzení v rámci korony? Máte aj vy niečo online, alebo teba sa to vôbec netýka? Ja mám online a učím sa na domácom vzdelávaní. Sice na Slovensku není povolené, ale ja som na českej škole Březovej. A tam je v Česku povolené domáce vzdelávanie, tak sa učím doma. Aj keby nebola korona, aj keby bola. A vyhovuje ti tento systém, alebo už sa tešíš, kedy to naozaj padne a opäť sa všetci budete môcť dostať do školy aj na rôzne krúžky, ktoré teraz sú možno obmedzené? Mne vyhovuje, lebo
na tej Březovej nemáme ani toľko úloh, ako by dávali normálni učitelia, a tak sa môžem venovať aj dabingu, parkouru a ostatným mojim koničkom. Tešíš sa na Vianoce? Áno. Na čo najviac? Na rodinu. Na rodinu. Tak Dominik, ja sa ti chcem poďakovať, že si si našiel aj počas tohto obdobia čas a prišiel si do nášho štúdia Televízie Bratislava. Želám ti veľa úspechov, a nielen v škole, ale aj v tvojom extra špeciálnom koničku. Nech sa učíš ďalšie zaujímavé triky, ktoré si môžeme pozrieť aj na sociálnych sieťach. Nech sa ti teda darí. Ďakujem. Milí diváci, takže dnešným našim hosťom bol detský herec a dabingový herec, ale aj parkourista Dominik Budinský. Tešíme sa opäť na budúce. Zatiaľ dovidenia. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Môžete nám ich posielať na mailovú adresu redakcia@tvba.sk.